Ahojte športovci, dneska si predstavíme perfektnú pomôcku, ktorou je kettlebell. Moje meno je Michal Pataky, som zakladateľom ProTraining.sk a kettlebell je jedna z mojich najobľúbenejších pomôcok, ktorú používam pri práci so svojimi zverencami. Kettlebell by sme mohli veľmi jednoducho charakterizovať ako odstraňovač slabosti všetkých ľudí. Je to jedno z najdokonalejších tréningových náčiní, ktoré môžeme použiť. Čím je kettlebell taký výnimočný? Ako vidíš, je to svojím tvarom, to znamená, je to taká delová guľa s jednoduchým uškom. A čo je najlepšie na kettlebelli, že vie s ním budovať silovú vytrvalosť, vie s ním budovať výbušnosť, vie s ním budovať všeobecnú silu, mobilitu, stabilitu a na to ti stačí fakt veľmi málo cvičení. Najviac používané cvičenia, ktoré ti ja odporúčam, je určite swing s kettlebellom. Ako vyzerá swing, si môžeš pozrieť tuto v tomto videu. A druhé cvičenie, ktoré by si mal robiť s kettlebellom, je tzv. Turkish get up, to znamená turecký vstyk. Swing je hlavne na budovanie sily a silovej vytrvalosti alebo vytrvalosti v sile. A Turkish get up je hlavne na budovanie stability, tela, stability jednotlivých segmentov, ale aj všeobecnej sily a mobility. Tieto dve cvičenia by som mohol cvičiť celý život a bol by som vo veľa lepšom stave ako typický napumpovaný bicepsový chlap z posilovne. Ja by som odporúčal na swing pre ženy určite minimálne 12 až 16, pre chlapov na swing by som išiel 16 hore, čiže určite 16 alebo 20 kg kettlebell. Čo sa týka Turkish get upu baby, 4 až 8 na začiatok bude úplne stačiť, kým sa naučíš techniku. Chlapi, tam by som išiel 8 až 12. To sú také moje skúsenosti, čo viem, že by mali v pohode aj bežní ľudia pri dobrých základoch techniky zvládnuť. Čiže toľko dneska ku kettlebellu. V ďalších videách si ukážeme konkrétne postupy, ako sa naučiť napríklad iSwing alebo Turkish get up, prípadne nejaké iné cvičenie. Takže sleduj nás aj naďalej, vidíme sa pri niektorom z ďalších produktových videí. Čauko.